Ale ja viem, že Korejci, ktorí bývali v internáte Mladá garda, hrávali futbal s našimi študentami a keď dali gól, tak sa strašne tešili. A strašne sa tešili, aj keď dostal. Lebo to je šport, vieš? To je, to... Nie, no, to no, som na rade. Ale to sú emócie. No. Čo, keď tak... prehráš 7-0, tak by bola škoda netešiť. Kedy už zase prehráš najbližšie?